ešte pusu, aj dáš sám vie, už nestačí, že uschnú tvoje slzy a v nás viac niet, láska je preč. Nech ťa to nemrzí, viac nie. Teraz som vo vlaku sám, prstom kreslím na zahmlené okno, vonku je skoro tma. Zaspávam, padám s tebou do snov, aj tá sám vie, už nestačí, že uschnú tvoje slzy a v nás viac nie, láska je preč. Nech ťa to nemrzí, viac nie. Spomínam na ten deň, keď sme sa prvý raz stretli. Ja som bol premlčený, tvoj čierny čaj spojil naše cesty. Ahojte, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa. Takže toto bola pieseň od Petra Cmoríka, pieseň Dážď, ktorá vyšla niekedy okolo roku 2006-2007. Dnes si ukážeme, ako zahrať túto pesničku. Pieseň sa hrá na 4 akordoch, a to E-mol, C-dur, G-dur a D-dur. Akord E-mol, asi najľahší akord pre začínajúcich gitaristov. Chytíme tak, že prostredník a prsteník dáme na druhý prážec na strune A a na strune D. Vyzerá to asi takto. Nasleduje akord C-dur. To je už trošku zložitejší akord, asi najťažší akord zatiaľ, aký sme mali. V minulom videu sme mali akordy Asus2, E-dur a akord A-dur, takže C-dur asi najťažší akord zatiaľ. Začíname na tóne C, prsteník dáme na tretí prážec na strune A, prostredník ide na druhý prážec na strune D a ukazovák dáme na prvý prážec na strune H. Takže vyzerá to asi takto. S tým, že basové Ečko tlmíme zhora palcom. Potom je akord C lomeno G, kde stlačíme aj basové Ečko na treťom prážci, no ale tentokrát budeme hrať akord C-dur. Čiže si tlmíme palcom basové Ečko. Nasleduje potom akord G-dur a ten vyzerá tak, že väčšinou sa to, ten akord G-dur môžete hrať rôznymi spôsobmi, dá sa to chytiť aj takto, ale väčšinou gitaristi to držia tak, že prostredník ide na tretí prážec na strune E, ukazovák ide na druhý prážec na strune A a tento malíček dáme na tretí prážec na melodickom Ečku. Takže to je akord G-dur a posledným akordom je akord D-dur. Začíname od tónu D, čiže je to prázdna struna D a potom, to je tiež trošku krkolomnejšie, prsteník ide na tretí prážec na strune H, prostredník ide na druhý prážec na strune E a ukazovák nám ide na druhý prážec na strune G. Čiže je to trošku krkolomnejšie, ale dá sa to postupne zvládnuť a z tohto D-duru potom opäť prechádzame na akord E-mol. Keď túto pieseň samozrejme asi budete chcieť aj spievať, tak ten nástup do tej piesničky je už trochu skôr, to znamená, keď končíme hranie akordu D-dur a prechádzame na E-mol, tak už predtým začína tá sloha, prvá sloha, tam už to začína skôr.
Čo sa týka rytmu pri tejto pesničke, tak rytmus v podstate mám tak odpočúvaný z tej piesni a myslím si, že by sa to mohlo hrať nejako takto. Čiže sú tam akoby dva údery. Prvý úder ide cez všetky struny, je to taký dôraznejší úder a potom ten druhý hráme len, dá sa povedať, vrchné 3 struny a je to len taký náznak úderu, čiže neprejdeme cez všetky struny z hora nadol, ale len tak niekde do polovice, je to skôr také naznačené a potom opäť opakujeme ten taký výraznejší druhý úder, kde prejdeme cez všetky struny. Zahrám to aj na prázdnych strunách. Spomalenie. No a to je všetko vlastne z tejto piesne, takže myslím si, že rytmus je jednoduchý, aj sa hodí podľa mňa k tejto piesni a tie akordy, je ich viac, sú tam 4 akordy, čo je v podstate dosť také typické pre populárne pesničky, že sú skôr len na nejakých 3-4 akordoch, takže nič nezvyčajné a možno budeme mať problém, alebo budete mať problém s akordami C-dur, G-dur a D-dur, ten E-mol je úplne jednoduchý, ale treba sa s tým popasovať a na začiatok môžete hrať len ten rytmus s akordom E-mol a keď do toho prídete, tak potom to prestriedať. Takže to je z mojej strany na dnes všetko. Verím, že sa vám podarí túto pesničku natrénovať a ak máte nejakú pesničku, ktorú by ste chceli sa naučiť, tak mi to napíšte do komentáru a skúsim ju zahrať a ukázať vám, ako sa hrá. Takže čaute.